Môj detko je obrovský fanúšik tohto pořadu, takže keďže trávim veľa času s mojím detkom, tak sa na to pozerám s ním, áno. Ja mám takého cíťaka, že by som ma mohol pýtať na hořící keš. Ale kam sa to dostane ďalej, to nikto netuší. To je super, vidíš? A keď sa to teraz opýtam, dostanem potom niekedy aj odpoveď? To nevieme. No mňa by napríklad zaujímalo, aké to je robiť rozhovor s niekým, s kým, že či tu má iba ľudí, ktorých si nejakým spôsobom vyberá aj on, alebo schváli aj pán Kraus sám. A v prípade, že nie, tak aké to je robiť rozhovor s človekom, ktorý vás primárne vôbec nezaujíma. Nič ma také konkrétne nenapadá. Myslím si, že keď to potom príde, tak jednoducho neodpoviem, tak to bude ono. Cítim sa dobre, ďakujem. A áno, teším sa.